Tak, nahráva sa. Už stojíš pred stĺpom, sa obzeráš. Kade. No, dobre, tak nahrávam. No, si sa pohol. No, vidím ťa, jak sa pozeráš na tie piliere s tým smerom, no, na tú, také piliere, čo to máš ten dom. Tak keď ideš k druhému stĺpu, tak po ľavej ruke, čo máš, tam sa na to pozeráš. Aha, tak pôjdeš tým smerom, aha. Tak pomaly kráčaš, no. Toto je slnko, hej. Aj tam majú, tam zastava, ale je to malská zastava, čo tam je. Taká divná zastava. Teraz ja ťa vidím len, jak pozeráš pod fontány. No však tak si v polovice cesty. Áno. Sice však v krátkých gatiach ľudia. To sú v krátkých gatiach. Bum, asi pri stĺpe. Dobre. Aha. Dobre, že pôjdeš ešte, v podstate keď ešte pôjdeš od stĺpu, taká tam sedí na lavičke pri takom rohu. Hradieb, či čo to je. No keď pozeráš na mňa, na kameru, tak v podstate ešte môžeš ísť, čo ja viem, to odhadnúť možno nejakých 10 metrov dopredu, respektíve aj po tvojej strane doprava, taká tam sedí na lavičke pri takom múre. No, číta zača. A tam ťa lepšie, no ešte väčší detail budeš. Ešte vykroč ako viac dopredu v podstate ku kamere. Čo? Ja ťa stále vidím stáť, tak neviem čo sa. Dobre, áno, si vykročil smerom ku kamere, dobre, bude ťa vidieť lepšie. Dobre, ideš bližšie. Pekne ťa vidieť a teraz ideš k tej žene. Asi v podstate s kovami. Lebo len ten kraj vidieť. Ona ju vidieť tesne a potom už múra. Ty si už za múrom. Nie, že keď povedz, nech si odsadne. Vidíš z toho. No ja ťa stále nevidím, samozrejme. Aha. No, telefón nastavený. Je iba trochu, ale postupne ako tam upakovať, ako dobre to tam je. Ale však v princípe podstatné je, že mu spravili normálny rentgen paronálžický, všetky zuby bolo vidieť aj tie nevyrastené, vieš, ešte v kosti a tak. No a trvalé sú zatiaľ úplne všetky v poriadku. Aj tie mliečne, čo má rozbité a pod nimi sú už trvalé, také videné, tak žiadny problém, všetko v poriadku. Len nech si to aj on vychýval a čím najskôr dostať von tie mliečne. Aj to, čo krváca z úst, tak
tomu iba pichá do ďasna rozpadnutý mliečný zub, ktorý čím najskôr tiež treba dostať, ale nemá to ani špín. No už tam postávaš, hej. No, dobre, čau, čau. No, počkaj, o koľkej to priletí? Aha, dobre. No, dobre. Aha, ty sa ideš vytratiť. Aha, ty sa ideš vytratiť z kamery, čo? No. No, dobre, dobre, tak ešte nechám pustené, kým mi príde kývať. Nekývaš, však ale nechávam pustené nahrávanie. Bože, no už kývaš. Nie, nekývaš, na čo iba ukazuješ. Teraz kývaš. No. No. No a teraz tam sedí vedľa nej taký chalan a ten sedí dobre, vidíš, toho vidieť. Ten sedí dobre. Takto si mal. No, no, dobre. Dobre, čau, čau, čau.